Okresné riaditeľstvo hasičského a záchranného zboru v Prievidzi v zmysle platných zákonov vyhlasuje čas zvýšeného nebezpečenstva vzniku požiaru v územnom obvode okresu Prievidza od 28. júna 2022 od 8. hodiny do odvolania. V čase zvýšeného nebezpečenstva vzniku požiaru je každý povinný dodržiavať zásady protipožiarnej bezpečnosti. Fyzickým osobám sa na lesných pozemkoch zakazuje najmä zakladať a udržiavať ohne, používať otvorený oheň, fajčiť alebo odhadzovať horiace alebo tlejúce predmety, vypaľovať porasty bylín, kríkov a stromov.